Ja som si pre vás pripravila tieto tri knižky. Prvá z nich je táto Babka Gaunerka. Autor tejto knižky je David Walliams. Obsahuje veľa dobrodružstva, ale aj zábavy. Hlavným dejom tejto knižky je to, že tá babka bola gaunerka, čo vždy kradla nejaké veci. Ale teraz v tejto knižke, čo je hlavným ako príbehom alebo momentom, išli kradnúť tie korunovačné klenoty. Autor tejto knižky je Ella Monhertová. Obsahuje ako veľa tie zábavy, ale toto dievča zachránila tohoto kocúra menom Murko. Veľmi ma to charakterizuje a keďže aj ja mám doma kocúra, tiež takého a volá sa Murko, veľmi rada som si túto knihu prečítala. Autor tejto knižky je Tomáš Brezina. Táto knižka znázorňuje skutočnú udalosť. Tiež obsahuje veľa zábavy, ale aj hľadania. Sú v ňom traja školáci, ktorí mali psa a ten pes im utiekol a tak ďalej. Každému odporúčam aj túto, ale aj ostatné knihy. Mne to pomáha na spanie, ale aj na ukludnenie, na stres a tak. Odporúčam všetkým týmto divákom prečítať si tieto knižky.